Použite nástroj na zobrazenie ukážky reklamy v tom prípade, ak neviete napríklad nájsť svoju reklamu vo vyhľadávaní Google alebo ak hľadáte svoje reklamy mimo regiónu, na ktorý cielite. Ak chcete vykonať skúšobné hľadanie pomocou nástroja na zobrazenie ukážky reklamy, postupujte takto. Do prehliadača jednoducho vpíšte uvedenú adresu. Uvedte jedno z vašich kľúčových slov. Podobne si môžete overiť všetky kľúčové slová, ktoré máte vo svojom zozname. Zadajte doménu Google, napríklad google.sk. V ďalšom kroku vyberte jazyk, na ktorý cielite. Podobne zvoľte krajinu cielenia, ktorú môžete vybrať z rozbaľovacej ponuky, alebo môžete zadať konkrétne súradnice pre zemepisnú šírku a dĺžku. Výber dokončte kliknutím na ukážka reklám. Teraz môžete vidieť vaše reklamy tak, ako by sa zobrazili vo vyhľadávaní Google, a to úplne zdarma.